Vedľa mňa sedí Fedor Gau, na základe ktorého príbehu vznikli Black Angel Songs. A toto je Miro Todd, kamarát, ktorý sa tohoto príbehu ujal. Ja som myslel na milióny povraždených ľudí, zneužívaných, znásilnených žien a tyraných detí. Kedysi aj dnes. A mnohí z nich nemajú mená. A mali by mať. A Black Angel Songs majú mená Vojtecha a Barbory, mojich rodičov, ale súčasne sú to modelové príbehy holokaustu a čo po ňom následovalo. Čiže je to konkrétny príbeh hraný konkrétnymi hráčmi, ktorí sú z Čiek a Slovenska, volajú sa Dystopic Requiem Quartet, ich telesov, ktoré berú za svoj príbeh Vojtecha a Barbory. Ja viem to práve preto, keď nahrali túto skladbu, tak mi hovoria, že ich to zasiahlo spôsobom takým, akých nezasahujú iné skladby. A veľmi radi budú pokračovať ďalej a rozvíjať tento príbeh a hovoriť o ďalším poslucháčom.